zamkni. Ty kokos! A toto čo ja rozprávam, to Hovovo, Karletke. Bývalý zápasník, no. OK. Nebol som svetový, ale... Svetovaný. No, bývalý majster sveta, no. Nebol som svetový. Ticho, Nebol ticho. si svetový, ale bývalý majster sveta. Ticho, ticho. Budete na internete, Ujo. YouTube.com. Praha kolí nedohoním. To tak išlo, že oni... Daj na ruku. Prídete, potom odídete. Zahraný Slovenka tango. Kvôli tomu milujem Žanetu, teraz to bude na videu, kvôli tomu to Ticho, všetko ticho, Ale aj prší. Aj Je vonku piercing. Nevadí, ne o to ide, že prší. Ale Jak Margit ale hovorí. ide o to, že by o to vôbec neišlo. Ježiš, to Že ten môj kokot